Dobrý deň, srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dnes som sa rozhodla vytvoriť pre vás výklad na tému, ako vás vidí vaša konkrétna osoba. Myslím si, že to je celkom zaujímavá otázka, lebo viaceré z vás mi píšete, že máte záujem o keď máte záujem o osobný výklad, tak jedna z prvých otázok je, že ako ma vníma, ako ma vidí človek, na ktorého myslím, ako ma vnímam. Takže som sa rozhodla vytvoriť takýto kratší výklad na túto tému. Samozrejme, že je to kolektívny výklad, takže nemusí to rezonovať s každým, ale s kým to tento výklad bude rezonovať, tak môže si to brať ako za svoj výklad. Hej. Na to, že by bolo to konkrétne na vás, na vašu situáciu, na vašeho človeka, na to sú osobné výklady. Takže pustím sa teda do nejakého príbehu, poprosím karty, nech mi ukážu nejaký príbeh dvoch ľudí a potom sa pozrieme na otázku, ako vás vníma, ako vás vidí vaša konkrétna osoba. Aj keď ja si myslím, že všetci sme si v zrkadlom, takže aj ten partner, na ktorého často myslíte, alebo kvôli ktorému sa trápite a neviete, prečo sa takto správa, ako sa správa, je to len vaše zrkadlo. Takže naozaj netreba meniť danú osobu, ale treba hlavne meniť sama v sebe, poriešiť nejaké veci, aby sa tieto okolnosti a situácie ľudia začali obracať a meniť tak, ako vy si želáte. Nikdy nemeňte toho konkrétneho alebo iného človeka, stále skúste zmeniť seba, hej? Alebo on je len vaše zrkadlo. Takže sa pozrieme, čo nám, aké zrkadlo nám tam zrkadli, aký príbeh sa nám tam vyzrkadli. Je tam karta miernosť, karta diabol, no, veľké arkány, takže vidím, že to bude príbeh nejakého silného vzťahu, kde naozaj je to takom, ako to, pozrite sa, ako, a tu je aniel a tu je diabol. Proste, a tu je veľmi silná pripútanosť, tu je veľmi silná priťažlivosť, pripútanosť, vášeň, toxicita, proste veľmi silné, hej, puto, a tu je aniel, hej, že proste medzi vami tu je proste, raz je to tak, raz je to tak. Raz máte pocit, že všetko je v harmonii, všetko sa deje úžasne a potom máte pocit, že tento vzťah vás väzuje, že proste vám nič nedáva alebo vám ubližuje, ale zároveň vás to veľmi k sebe priťahuje. Takže takýto sa mi ukazuje hneď prvý príbeh. Aniel a diabol, no tak to sú naozaj riadne protiklady. Takže aký príbeh? Blázon, ďalšia veľká arkána, tak to bude silný príbeh. A ďalšia veľká arkána, Cisarona. Mám 4 karty a všetko sú veľké arkány, takže to bude riadne silný odkaz a riadne silný príbeh dvoch ľudí. Ďalšia veľká arkána, to proste je neuveriteľné. Karta milenci, proste tam, ja to vnímam, že medzi vami je veľmi silné puto, veľmi silné puto. Proste vás to k sebe veľmi silno priťahuje a ja vidím, že je tam aj tá hravosť. Sú tam aj nejaké možno nové začiatky, ale ja si uvedomujem, hlavne vás tu vnímam ako cisárovnu. Vy ste žena, ktorá už proste si tvorí ten život sama. Vy ste sa dostala na rolu cisárovnej, to je už najvyššia liga, ako sa hovorí, first class ženy, proste prvá trieda. Vy už dokážete naozaj ten tvoriť život sama. A ja si myslím, že tento človek, čo vám zrkadlí, keď sú to veľké arkány, samé veľké arkány, takže ja tu vidím vaše zrkadlo, že proste vy, síce ste si vedoma svojej síly, ste si vedoma, že všetko máte vo vlastných rukách, že dokážete sa hrať s energiami prakticky, že už ste taká, vy,
už ste na tej vedomej úrovni, že už si uvedomujete, že proste čo dokážete, ale ešte stále tam máte možno nejaké pochybnosti alebo voľbu, hej. Ešte stále ste na takej karta milenci, hej, že tento vzťah medzi vami je silne, je silné, proste puto vás tam spája, lebo takisto je to tretia osoba, to je takisto aniel, že tento vzťah medzi vami je výnimočný, ale zároveň to vnímam, že to môže byť akože také pokušenie pre vás. Buď tento človek je takým pokušením pre vás, pozriem sa prečo. Možno niekedy máte pocit, že to by bolo bláznovstvo si začať, lebo proste tam môže byť niečo v danej situácii medzi vami, čo proste nemusí byť ako celkom dobré, hej, tak, lebo to je, predsa je to karta diabol, že to je pokúšenie, tu je takisto spútava, hej, že tento vzťah vás spútava doslova. Tu sú takisto karta dvoch ľudí, ktorých spútava tento vzťah a tu je takisto karta milenci, ktorý to spútava, hej, že vy máte pocit, že ak niekedy ako taký blázon, že proste máte tie emócie také silné, že tento vzťah vás spútava. Chcem sa pozrieť na tú kartu diabla, čo mi chce ukázať. Ale musím povedať, že naozaj to je veľmi silný vzťah. Veľmi silný vzťah. Ďalšia karta, veľká arkana, tak to je neuveriteľné. Ja si myslím, že vy ste sa zaciklila na tomto vzťahu, hej? Že proste ste sa zastavila na nejakých myšlienkach, na nejaké domienky, nejaké predstavovosti a toto vás možno tak drží, ako v tej tá spútanosť, hej? Že tej proste takejto energii, ktorá máte pocit, že až z posadnutosti, hej, že stále na tohto človeka myslíte, neviete prestať na neho myslieť. Chceli by ste proste začať odznova a proste nejaké nové začiatky s ním, to určite. A tu vy vystupujete ako, aj ako císárovna, ale ako žena, ktorá proste možno, mne to tak pripadá, že vy ste typ človeka, ktorá proste sa nebojí začať vždy od znova, hej, že tie nové začiatky, stále nemáte strach vykročiť do neznáma a to vám prináša aj to naplnenie, hej, že viackrát ste možno to takto zariskovala, ale to vám prinieslo aj nejaký úspech a mohlo to byť aj ohľadom, ja neviem, materiálneho úspechu, alebo že vy ste sa dokázala zabezpečiť. Je to proste životná cesta, kde sa cítite dobre. No, pozrite sa, 9 mincí a 9 pohárov, tak to je nádhera. Ale sú tam ešte... Vy si dokážete naozaj tvoriť tento život sama. Že proste ste tak schopná žena. Proste nebojíte sa ísť, riskovať, ísť do neznáma. A ja si myslím, že to bolo aj s týmto človekom, že nebojíte sa aj napriek tomu všetkému, že tam môžu byť nejaké, ja neviem, predsudky, alebo môže tam byť niečo, čo by, je to diabol, hej, môže tam byť niečo, čo by vás, možno vám, máte pocit, že by vám mohlo ublížiť, ale vy sa nebojíte si tvoriť, hej, to, čo chcete sama a vedome si to tvoríte. Takže ja to vnímam, že medzi vami je to naozaj veľmi silné puto. On vás, tento človek vás vníma ako proste ženu, ktorá dokáže si poradiť vo všetkom, ktorá sa dokáže zabezpečiť, ktorá možno aj, že máte peniaze, alebo dokážete si sama zarobiť, že ste veľmi šikovná, má vás proste ako ideál, hej? Vy ste jeho ideál ženy, o ktorej sníva, hej? O ktorej sníva, je tam 9 pohárov. To je taká karta splneného sna. Ale zároveň je tam aj 10 mečov. Proste možno niekedy boli situácie medzi vami, keď to nedopadlo dobre, že tento človek proste sa nemusí cítiť hodný vás, hej? Že proste má pocit, že na to nemám, hej? Že si nemusí až tak veriť. Lebo on vás vníma naozaj ako bohyňu. A to je, to ako hovorím, to je vaše zrkadlo, to znamená, že vy sa tak vnímate, to je super.
ale on sa asi tak necíti. Necíti, hej. On cíti proste, že nemusí, že sa necíti, ako že by to nemohlo, nemuselo výjsť medzi vami, hej. Takisto je tu 9 kráľov na poháru, to znamená, že on si uvedomuje, že vy nie, že ste len šikovná, úspešná v jeho očiach, ale že ste zároveň aj láskavá a milujúca. Proste ste jeho splnené želanie a takisto sa s vami cíti veľmi dobre, hej, že vaša komunikácia medzi vami, keď je taká spontánna hráva, hej, tak to vás vníma. Takže to je vaše zrkadlo a určite je tento človek na vás zameraný a proste chcel by niečo, že by prišlo nejakému rozhodnutiu a sa to medzi vami nejako uzavrelo, hej? Už, že by tam prišlo nejaké, že by sa to dalo medzi vami do rovnováhy, lebo on momentálne sa necíti hoden vás. Takže ideme sa pozrieť. Tak som videla, že tento človek vás vníma pekne, ale ja som ďala, že to je istý typ ženy, ktorá naozaj dokáže už veľmi vedomo pracovať so svojou energiou. Už viete, čo chcete, viete, ako to funguje, že proste všetko funguje vo vnútri, až potom sa to ukáže vonku. Že si uvedomujete svoju hodnotu a tým pádom ten človek si uvedomuje vašu hodnotu, pretože vy si ju uvedomujete. Ale ja si viem, že to neprišlo len tak, lebo to je naozaj dlhodobá práca na sebe. Takže pozrieme sa ďalej, ako vyzeráte v jeho očiach. No už som to mohla vidieť, nie, že vyzeráte v jeho očiach ako bohyňa. A tak sa pozrieme, že čo ďalej. No je tam veľmi silná príťažlivosť naozaj a on naozaj nevie čo s tým, je tam karta sila, hej, proste on cíti, že to spojenie medzi vami je veľmi silné a on proste má pocit, že ho to zväzuje, nevie sa pohnúť ďalej, hej. Proste má tam ešte, on proste tam môže mať ešte jednu voľbu, alebo rozmýšľa, rozhoduje sa, že čo ďalej s vami. Môže tam bojovať s tou, hej. Môže tam bojovať s tou energiou, to, čo k vám cíti. Chcem sa opýtať na tú dvojku. Holi, čo mi chce ukázať? No, je tam karta slnko. Proste, že vy ho tak silno priťahujete, že on sa bojí toho a bojuje s tým, hej? S tými prekážkami, hej? Bojuje s tým, čo k vám cíti. Ja si myslím, že on to vníma, že to vaše stretnutie nebolo náhodné, že to bolo také osudové. Že to vníma, ako že ste mu prišla do života až osudovo, lebo že tak silnú energiu necítil a naozaj nevie tam, bojuje s tými energiami v sebe, hej, s tou energiou v sebe. Nemusí vám všetko hovoriť, lebo on si to necháva pre seba. Je tam karta mesiac a na ňu je 8 mečov. Ja si myslím, že on to je na podvedomej úrovni veľmi zablokovaný. Hej? On sa nevie pohnúť, on je možno v minulosti niečo prežil a on teraz takúto silnú energiu ešte nezažil. Že to pripadá mu ako, že ešte nikdy to nezažil. A nevie, čo s tým má robiť, hej, nevie sa, dal sa do takej role obete, presne, že stále nad tým premýšľa, je zaciklený, potrebuje, ja neviem, že by nabral zase nejakú silu, alebo na to, čo k vám cíti a chce určite medzi vami niečo rozvíjať ďalej, hej, to si uvedomuje. Je tam karta 8 pohárov. Ja si myslím, že on bojuje s tými pocitmi, čo k vám cíti. A proste možno vedome sa snaží potláčať tie pocity, hej? Že nechce nič cítiť, bojí sa tých pocitov, čo k vám cíti, lebo vás vníma ako veľmi silnú osobnosť. A tým, jak som tam videla, že on si neverí, tak proste má tam tie strachy. Je tam karta
blázon. Presne. On by chcel nové začiatky s vami, ale zároveň z Babelo uteka od toho. On si uvedomuje, že by chcel. Chcel, on od tých pocitov uteka doslova, dáva si na čas. Ja nehovorím, že on to chce s vami ukončiť alebo niečo, ale dáva si na čas, hej. To, čo k vám cíti, proste teraz nechce cítiť, možno tam niečo rieši, možno niečo je pracovné, hej, že potrebuje niečo, nejaký projekt robí, alebo v práci je zvyťažený. A momentálne, ohľadom nových začiatkov, sa nechce angažovať citovo, dáva si na čas, hej, že chce vyčkať možno na správnu dobu. Ale nie je z toho nadšený, hej. Ja si myslím, že on ešte tam... Ja si myslím, že on proste aj kvôli tomu sa bojí, že v minulosti mal nejaký taký vzťah, kde to nemuselo dopadnúť dobre, má takú skúsenosť, hej. Ja si ale to vnímam, že on proste naozaj bude chcieť to dať medzi vami do rovnováhy, no. Alebo tam nastane nejaká osudová veľká zmena. Nejaký zvrat, ktorý už neovplyvní ani on, ani vy. No a pozrite sa, čo nastane. Dvojka pohárov, láska. Že tam on sa môže snažiť, môže sa utekať, môže sa snažiť nič necítiť, ale tam je, tam to proste príde ten správny čas a nečakanie ho zasiahne, že je to láska. Takže nádherné. Vás to spojí, jak dvoch ľudí, jak dve spriaznené duši a bude to také nečakané. Nečakané, hej, ale príde ten správny čas. Takže musíte vyčkať, možno tento človek teraz naozaj niečo rieši a práve preto ten osud to necháva tak, možno tam rieši financie, alebo rodinu, môže tam riešiť, alebo môže sa starať o peniaze, hej, že proste zarábať finančne. Premýšľať, hej, ale naozaj, čo nad vami myslí, čo ho zraňuje, že vy ste jeho hviezda, hej, že by chcel byť s vami, vy ste jeho láska. Že vás vníma ako takú hviezdu. Takže, veľmi pekný výklad, som rada, že to takto vyšlo. Budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ako tento výklad s vami rezonoval. A kto by mal záujem o osobný výklad, kontakt na mňa nájdete dole pod videom. Pekný deň vám prajem.